Čaute ľudia pri novom videu a toto video bude ochutnávka kyselých a slaných vecí. No sú to iba dve veci, ktoré jedno sú kyslé, jedno slané. A fakt som si nemyslel, že to je na Slovensku. Takže ideme na to. Prvú vec, ja vám to najprv ukážem. Cheetos. A pečky sour. Nemám to z Maťovej veci, ale z Teddy, obidve veci. Najprv ideme na tieto Cheetosky. Neviem, dobre. Z kečupové. Ideme na to. Takéto mám ešte 3 balíky, takže mňam. Veľmi dobré sú. Budem robiť tabuľku. A nie že tabuľku, ale proste urobím od 1 do 10 alebo od 0 do 10. Takže tomu to dávam. Stalo to 2 €. Čo je na Cheetosky v pohode. A hodnotím to 9,5 z 10. A ďalšia vec. Sú tieto kyslé. Soupeč Karpus. Nemám tie postavičky, pretože tie postavičky sú u Maťových akcií, ale... What? Bro, what are you talking about, man? Postavičky nemali vtedy, ale aj keby ich mali, tak by som si to kúpil. Ale najprv som si myslel, že tu sú postavičky, ale to také melóny. Čiže ideme to otvoriť. Bude dobré, vyzerajú takisto. No, je dobré a ideme na to ochutnať. Myslel som, že to bude kyslé, ale vôbec to kyslé není. Poviem vec, čo mi to pripomína. Tu je. Hej. Toto mi to pripomína, ten roller. A je to veľmi dobré. Ale na konci je taká umelá chuť. Proste to je ochutnávka amerických vecí. A neviem. Proste odporúčam obidve veci. Keď tak vtedy humenom, alebo asi všade to budú mať vtedy. Boli tam aj nerdsky, ale nerdsky som už mal. A na čo by som proste bral nerdsky, keď už som ich mal. A sú o trošku horšie, jak Cheetosky. Cheetosky neviem, jak by chutili a vlastne ani toto. Proste jak roller melónový. Veľmi dobré. A neviem, o koľko by som dal menej týmto. Preto som aj kupovala viac týchto. Týmto dávam... fakt musím rozmýšľať. 9 bodov. To chipsy, Cheetosky 9,5. Toto majú 9. Ňom. 9 z 10 a keby som to mal ohodnotiť obidve, tak to majú 18,5 boda na 20, čo je super. Takže lajkujte, odoberajte. Keď máte tam komentáre dole, aj komentujte a uvidíme sa pri ďalšom videu, ktoré
až si vyjde zajtra. Čaute.